Neviem. Poďte. Konečne. Mike Corleone Castro. Áno. A Marfie Mercury. Počúvate, chlapci, naša rodina nie je len taká rodina. Vstupujete do rodiny, kde je riziko. Je tu krv a je tu bolesť. A chápete, čo ty myslím. Áno. Mike, Marfie, ak vám poviem, že zabíte svojho brata, tak to spravíte, rozumiem? Áno. Ak vám poviem, že zabíte svoju matku, tak to spravíte. A teraz sme my, vaša rodina. Som rád, že to chápete, chlapci. Chlapci, našej rodine je dovolené všetko. Striptérky, zabíjanie, ale hlavne nie drogy. Prečo nie drogy? A v našej rodine sa nekladú žiadne otázky, ma sa dodržujú pravidla, je to jasné? Áno. Chlapci, choďte prosím vás, preč, chcem sa ešte porozprávať. No takže chlapci, keď ste už oficiálnymi členami našej rodiny, tak potrebujete aj nejaké správy. Mike, toto je moja obľúbená, dobre? Áno. M459, dávaj nám veľký pozor. Ďakujem pekne. Táto malá hračka pre teba. A dúfam, že viete si mi narádať. Pravda, že? No, ešte teraz pôjdeme vonka na strelnicu a postrieľam si, dobre? Strieľanie je zodpovednosť. Držaj ruke zbraň je zodpovednosť. Takže požič. Isto máte obidva mužky, takže si dávate pozor obidva, dobre? Robí sa to nejako tak. Počul si to? Pusti. Na začne to šlika, dobre? Skús. Super. To mám vážne. A zajtra príjete, dobre? Čau. Čau. A zbraň! Dobrý. Čo máte? Nenastať nejakú prácičku. Nejakú prácičku? Áno. No, chlapci, počúvajte, potrebujem, no, taký menší dieng. No. Švajčerov sa do nás začal. Sídlia na Long Island, takže viete, kde to je, že? Pravda. No, takže potrebujem, aby ste to s ním vyriešili. Skrýva sa hore. V... Koľký sú to? 7. poschod v Long Iver, taká najväčšia budova. Viete, kde to je, že? My sme taká zohraná, tam tu dáme. Čakáte odmenu. Dobre. Chodte stále, zadným chodom. OK. Dobre. Dovidenia. Dovidenia. Čau. Šéfe. Áno? Zvenkla si ani necvrtne. Mrtvý je. Dali sme to. Takže koniec, hej? Koniec. Koniec. Zosačiarmi už nebudem mať žiadne problémy. Dúfam. Chlapci, myslím, že to bude nejaká odmena. Ďakujeme, šéfe. A prosím ťa, ty si kúp niečo lepšie na seba, OK? Ďakujem. A ty? Na teba som hrdý. Aj na ďakujem. Poďte, chlapci. Ešte sa nastavte. Pravda. Zajka. Máme si jedno kolo. Fajn. Tomu ver. Chlapci, a čo si myslíte o tých nových? Sú debili. Sú debili? Fajn, že to hovoríš ty, čo? Ešte má 3 dny. Prosil, aby som ich zobral do našej rodiny. To nie je skranda. Hej, lebo som myslel, že budú dobrí, však všetko mi bolo. Ale však má jeden 15, druhý 25. Čo sú ešte, oni sa skokos... Však to sú ešte deti.
Hele, šéfe, čau. Dobrý deň. Čaute. Máte nejakú pracičku? No, pracičku. Ale viete, čo mám. Tento je nevyše, nevie rozprávať. No. Ale konečne, kde chlapče, robím si srandu? Kámo, konečne, dobre pár. Máte pár, nevie za pár vás prášam, ako to stalo? Keď som ti dal 1000? 250. To ja som ho videl. Dobre, no ešte na rožky budeš mať. Počúvajte, chlapci, mám prácičku takú, že viete, toho chlapu, čo si zabili. No, to tak, zbačila. Jeho žena mala nejaké problémy. Zavolala si kukláčov na našu rodinu. A teraz naši chlapi to riešia. Ale bol by som rád, keby si to vyriešili. Sil, majú sílu tam, kde ste zabili toho chlapa, takže... Myslím, že to bude OK. Poďme sa. Čo? Potom máme prísť? Áno, si to zapadnáčiš. Je to žena. Rozdelíme sa. Dáme mu na to. Príďte potom, dobre chlapci. Ešte mám kľúči to pán mi si za. Dobre, čak. Úplný, ale úplný dobci. Kamo, čo rozprávali o nás? Hej, počuj. Mali by sme jedného z nich uniesť, čo ty na to? Dobre, ktorého? Neviem, to tušné. Dobrý na. Isto nám dá čo povie o bosovi. Asi hej. Tak zajtra sa stretne. Dobre. Čau. Chlapci, stala sa taká vec, že mám pre vás smutnú alebo šťastnú správu. Je taká vec, že musím odstávať so všetkými bosmi rodín v tomto meste. Takže naše sídlo chcem prenechať do Noč Fantastikovi a Bonaseru. A to budeš strážiť cestie a ty cestie som dobre? A my čo budeme robiť? A vám nechám gangy v tomto meste, dobre? Tí, čo robia zlé, cestie som alebo tak, tak proste ostávajte. Okay. Alebo im to povedzte, ešte stručne. Áno. A na vás sa spolieham, chlapci, dobre? A fakt. Áno, Don Angelo. Don Angelo. Angel. Som rád, že ma tak volá. A nie, žiadny šéf, dobre? A ty si to zapadá. Dobre, môžete ísť za žiadnym chodom, všetci. A vy to ešte zostáte. Čau. Takže chlapci, vieš sa ma takto, že musím odstúvať za 10 minút, vonku ma čaká auto. Nechce tu žiadny vodom. A tým pádom, že je noc, tak bude to mať na stresu Bonaserová. Spolieham sa na teba, tak prosím, žiadny model. Vieš, že naše sídlo chcú obrať nejaké gendy. Vieš, také prieverné gendy. Poviem dávno. Takže proste ťa nenaspí. Dávaj pozor, majú oči na stovkách. Aj ty, chcem si. O 7 ráno príde, dobre? Ty končíš o 7 ráno. Zvládne ti dohodnú. Čaký. Dobre. Bonjour. Povedz nám všetko o tvojom bosovi. Neviem, už som ti povedal, droguje! A prečo droguje? Ja neviem. A ty si nám prečo povedal, že nemôžeme ísť droga? Lebo on mi takto povedal, že mám to povedať vám, lebo... Sám si to sľuboval. Ja viem. Presne tak. Ani ja nedrogujem, len on z našej rodiny. Hej. Áno. Vieš, ako to spravíme, Paťa? Akože nás podrazíš a pôjdeš za bosom. Povieš, že ja idem v drogách. A ty to povieš, dobre, rozumiete? Čo? Že idem v drogách, rozumiete? Poviete to bosovi, akože ma podrazíte a on bude prekvapený a potom ho zabijeme. Rozumieš? A ty neskús nič povedať, lebo teba zabijem a tvoju rodinu. Dobre. Poď. Dobrý. Čo tu robíte? To vás nemusím trápiť. No. Má to obchoduje s drogami. Kvety. Predáva. Všetko možno. Čo sa len dá zaujímať? Čo? S čím obchoduje? S drogami! Má to obchoduje s drogami. Áno. Keď sme ho primali do rodiny, to tak povedal,
povedali sme, že žiadne drogy, že všetko, žiadne drogy a proste povedal, no a pamätá... ale ja som aj tak vedel. A pamätáte si, ako sa aj pýtal? Nie by to bolo jasné. Ale to bolo jasné. Tak, počúvate. A ešte sa vám chcem dočúvať, čo robíte v ruskom sídli. V ruskom sídle? No, prečo v ruske? Mali sme s Rusmi pár obchodov, tak nešli sme k moru, s Bosmi, ako sme párovali, ale som v ruskom sídle. Niečo, nejaké obchody vyjednávame, tak. To je super. No, no dobre, počúvate, takto mám nápad. Naše sídlo obsadili nejaké gangy. No, fantastikovi to nevyšlo a zahynul. Počúvate, takto jedna vec. Doneste mi ho tu. Koho? Majka. Ha. Dobre, doneste mi ho tu. Tam. Zatiaľ čo? Prosím vás, nájdete. A viete kde? Vieme, pred chvíľkou som sa s ním stretol. Hej? Hej. Dobre, a on vám tají, že je v drogách? Áno, ale... Dobre, nájdete mi ho, dobre. Prosím vás, nájdete mi ho. A doneste ho tu. Áno. Dobrý pán Angel. S ním to zle skončí. Čau, čovanci. Máte, čo? Kurno sa mladá, ja te počkám. Dobre. Čau, pán Anželo, je informovaný. Vše vás. Vybavil si to? Stop, daj mi zbraň. Prečo? Lebo som s nimi. Opa, koč. Začiatku som vedel, že to nie je dobrý plán vás prijať do rodiny. Vedel som, že ma podrazíte, ale tomuto už je koniec. Nie.